Dnes sa pozrieme na tú veľmi, ale veľmi známú hru s názvom Slenderman. A áno, ako si môžete všimnúť, je to hra. A áno, je to hra, pretože získal som aj keď len tento mikrofón. Je síce na slúchadkový a není to možno najlepší zvuk, ale je to jediné, s ktorým sa teraz v tejto chvíli môžem uspokojiť, takže buďte radi aspoň za toto. A mám v pláne takúto sériu, že začnem týmto normálnym v lese a postupne si prejdeme všetkými slendrami, ktorí existujú, aspoň ktoré poznám. A dneska začneme týmto, The 8 Pages, a môžeme sa, myslím, že vrhnúť na to. A ako všetci ešte viete, začali sa nám dnes, 22.2015, prázdniny, jarné, týždeň, takže budú možno aj viac videí, takže sa tešte. A ideme na to. Dúfam, že mi to nebude veľmi lagovať, ale no. Takže collect all 8 pages. No, táto hra samotná o sebe nie je taká strašidelná, ale myslím, že tie v rôznych domoch a ten mansión, alebo ako sa to volá, tie už budú, myslím, že trošku strašidelnejšie, pretože tu sa cítite taký voľný, taký úplne uvoľnený, že ste v lese, pretože les je veľmi ukludňujúce miesto. A tu sa proste cítite taký ukludnený, lesík. Aj keď vás tam naháňa chlap s ponožkou, ktorý už nevie od dobroty, čo si dať na hlavu, ale to je vedľajšie. No, takže to je takéto voľnejšie. Tak, nie že by som mal strach, ale je to taký čudný pocit to trochu hrať. A schvál som si zatiahol tam žalúzky, aby to trošku malo tú atmosféru. Ale musel som si zapnúť lampu, pretože by nebolo vôbec nič vidno na tej webke. No a ja dúfam, že nenájdem nejaké aspoň papiere, pretože to bude veľký trapas, kebyže som nič nenašiel. A ešte jednu vec sa potrebujem ospravedlniť, že vy možno na tom videu nepočujete ten zvuk z tej hry, a to je pretože ja keď si v tom programe, cez ktorý nahrávam, dám, aby bolo počuť aj zvuk z hry, tak ma proste slabo počuť cez ten mikrofón, pretože je to dosť slabší mikrofón. Takže som to musel urobiť tak, že ja tú hru počujem, ale vy ju nepočujete, vy počujete len mňa. No ale už akože papier. Kamene. A ja tam vidím prvý papier. Nice. A jak to teraz oddialím? Aha, kvečko. Dobre. No. takže prvý papier. Bam. A už to začína, ja už počujem to dunenie. A dúfam, že ma nechytí hneď pri prvom papieri, pretože to by bol tiež veľký trapas. Ale to nevadí, pretože si dáme aj viac pokusov možno. Nechcem, aby to bolo zase video na 20 minút, len Slender. Takých 15, no začal som točiť, neviem, 50, 40 niečo. Takže tak do 16 niečo. Jej, cisterničky. Dúfam, že sa hneď nezoseriem, pretože v tom dome, keď máte veľa papierov a idete do toho domu, tak on vám tam môže byť za rohmi a to je celkom nepríjemné. Takže v tom by som sa jedine mohol posrať, alebo keď sa zjaví niekde za mnou. Som rád, že opäť môžem točiť hry, pretože má to úplne... Wow, už je tu ten sviniar hajzel, jeden smradlavý zasraný. Žebrák. Ale ja tu potrebujem nájsť papírus. Slender, oblíž ma. Skadiaľ chceš, ale proste daj mi pokoj. Sem papier. Ten tu očividne nenájdem. Čo sa stalo s tými cisternami? V nich nie je papier. Nie. Kde je? Ty hovno jedno hlúpe. Strašný hajzel. No, takže som v dome. A tu je to fakt nebezpečné. Tu sa začínam báť o moje panenstvo teraz. Takže tu je stolička. Ja sa modlím, aby tu nebol. Haló? Haló? Ešte sa pozerám po teme.
Slender, nezjedzte ma, prosím. Ani papierka. Shit. Slender. Neverili by ste, ale je to dosť deprimujúca hra. Normálne zimom mravky až... nechcem povedať kde. Nič. Zase nič. No, viem, tých sluchatkách vyzerám ako úplný... viete čo, ale... musím ich mať proste na hlave, aby som počul ten zvuk. A... aby ste ma zase počuli vy. Sice mohol by som si ich položiť aj na stôl a mať mikrofón len tak, ale... čože, tu nie je papier v tomto dome? Are you serious? Tým lepšie. Aspoň ma nemôže chytiť. Aj keď ma chytí, ale to je jedno. Ešte tam vpredu by mala byť jedna miestnosť, alebo nie? Nie? Okej. Tu je to nejaké bugle, ty vole. Slenderman, nechceš mi oblicať kuličky? Tak si ich nechám, no, keď ich nechceš. Fakt, prepáčte, ale ja som v tejto hre veľmi nejaký profesionálny. Viem, že tu treba papiere, nehral som to, no, hral som to, ale nejako neviem, no, ja som v tom nejaký profesionál. Ale aspoň keď to nebude nejaký gastronomický zážitok, tak si môžeme aspoň pokecať o informáciách, pretože dnes sa takto dobre keca do kamery. Nič, to je socka. Tak, v dome sme papier nenašli, čo ma mrzí, lebo máme 1 z 8. Fucking noob. No a... ďalej, ja už neviem čo. Nevracam sa ja náhodou naspäť. Tu niečo musí byť, bože môj. Zajímavé je to tu. Tu je ten hlupý plot. Ja som na začiatku. To idem šprintovať. Šprintuj ty svinia tučná. Tu je nejaký veľký strom. Zrá tak dildo. To by bola party. Zatiaľ je to celkom v pohodičke. Ideme si po lese, zbierame si papiere, neviem ako sa to druhý papier. Ding dong, zase mi to šuští mi to, kde si ty hajzel. Ne. Choď ode mňa preč! Nechcem ťa. Čo? Si myslel, že už ma má? To je idiot. Slender možno na budúce, jo? Zavolaj. Auto, nice. Tretí papier, možno. Keď tu bude. To čo je za šrot? Alebo na tomto dome býva? Tu je. Help me. Ne, tento zvuk nemám rád. To riti, prečo mi to šuští všade, kam sa pozriem, hej. Zase dom. Čo máme v kuse s tým domom? Kod domov. Dom jeden. Domový, hnusný. Som si nevybral veľmi dobrú hru. Je to skôr nudné video ako zábavné, bože. Myslel som, že sa aspoň doserem, ale... Wow! Ja som sa fakt zlakol, kurde.
Oh, shit. Shit. Ty vole. To som nečakal, hej. To ma dosť ako vyhodilo z miery trochu. Z miery to bolo dosť hlúpe. O, štvrtý papier, nice. Baby, come on. No. No. Už sa fakt, ale teraz keď už sa tie papiere stupňujú, tak už sa začínam bať. Zase mi to šuští všade, kam sa pozriem, ty šuštidlo jedno hlúpe. Ale toto video bude fakt dosť dlhé. Aj. Aj keď ma proste chytí, tak to vypnem, lebo nechcem, aby bolo proste polhodinové video zo Slendera, to bude dosť nudné. Tam proste nič nevidím, tá baterka ako keby zoslabla. Prdele. Za seba sa nejdem kúkať, pretože to je samovražda. Tam nič nevidím, hej. Som to nevymyslel, to svetlo, dobre. Blúdim si tak lesom. Veľkým, kde sú veľké stromy. A veľký ujo, ktorý ma chce zjesť. Ach, čo to? Zase plot. Jej. Za mnou je ten sviniar. Sminiar. By to chcel akciu. O, to sú zase šutre. Jej. Som už bol dneska. Čaute šutriky, jej. Jak ide život? Slenderman na pomoc. Krúžim tu dookola ako nejaký... Není tu. Slenderman. Pomaly ma to prestáva baviť, ľudia. Wow. Ja už asi fakt nič nenájdem v tejto hlúpej hre. Kde? Ale tam je, nen. Pán Slender, nechceli by ste ma prestať naháňať, prosím? Kaďal to ja idem. A zase som sa dostal k plotu, to si robíte srandu, ej. Tade to. Ty hajzel. Tak nejdem tade to. Není tu nejaký signál niečoho? Signál mojej debility a dudnosti. Ha. Kde? Wow! No nič, takže našli sme 4 z 8 papierov. No myslím, že môj výkon je úplne zlý, ale to je jedno, takže toto je len také menšie informačné video, že zase začínam točiť hry, aby ste vedeli, síce s takýmto mikrofónom, na čo už, ale tak ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto videjko, keď sa vám páčilo, nezabudnite dať like, nezabudnite, keď ste noví, dať odber, keď sa vám páčim, keď sa vám nepáčim, tak bye bye a nejaký pekný koment, ak chcete. Takže sa uvidím na budúce a čaute.